ma tak studio. Uvádza Pat a Nat Kryžovka. Krížovka. Seriál a je to. Počkaj, tu tam máme písmenka. Čo mi tam vleze? Kokot. Počkaj. Ešte čo mi tam išlo? Tu si to rozložíme. Dobre, ideme žehliť. Dáme na maximum. A toto ideme žehliť. Ale čo? Dokončím krížovku. Kokot. Piča, čo je to piča? Ukáž. Piča, ženský pohlavný orgán. Piča. Ale kurva, jak mi to tam nejde. Piča, kurva. Na piče, ale skúsim tam dať piča. Ale to tam a tak nepôjde. Ale vychádza tam aj nebo. Ale čo je to nebo? Nebo to je kokot slabšie. Ale dáme tam aj kurva vyjebaná. Alebo hodin sudoreti, alebo čuriak. Kondom fas. Jo, to čo tu je? Jaké noviny? Ja, že vraj Robert babka si vyhonil vtáka na piatu. Tak zakružkujem lesné pohorie. To čo je? Nado mňou ty kokot! Hajzel. Ne, tunak bola iná ulica. Ano. Čo to bude asi aus... Kurva, do piče. To jak to čurdo? Do piča aj s tým. Jaj, ten kokot. Ja dojdem za ním a takomu priebem, že upadne. Čo ty kokot, kde si ty šajze? Kokot? Čo je? Čurák, padla žehlička, vidíš? Čo? Jaká žehlička? Tu! Čo si? Áno, piči, ale som to pojebal. Kurva. No? Ale to mi tam trochu ujebalo. Ale čo ty kokot? Kurva, má žehlička. Kam si ju dal, ty kokot? Dole ty kurva! No ty! Sa nebudem s tebou kokotom hádať, lebo ti takú zajebem. To piči, ale čo teraz vyžalím prádlo? Skúsime valcom. Dobre, dávaj. Ale to ide. Ale veľako slabo. Čakaj, tu máš lepší válec. Jak som ja múdry. Dávaj. Kurva, to piče, to asi nepôjde. Kurva, musíme vymysliť čo ide. To piči, ohni, ty kokot. Čo s tým, ty čúrak? Aha. To piče, však aj prst si tam pribí. Vaše želanie. To je na piču. A, kokaj sa. Jak sme to dobre pojebali? Teraz budem točiť a ty tam dávaj šupky. To je ale halúza. Jaké to čisté. To je Lakatušová ulica. Dobre. Čo je ty, drbo? Chorý kokot, to mi tam vychádza. Áno. Tu... Čo je?
Vyjebaný čurák a nie kokot. Dobre. Vyjebaný Veš. čurák. No, dobre. Ale počkaj. Možno aj fas. Kokotný fas. Jak kladivo, na čo? Jaj mu čo? Urobíme. Tam ideme si urobiť pálenku, aby nám to lepšie myslelo. Čakaj, tu prihondím. Pekný sekačík. Pálenka. Tak. To bude dobrá pálenka. Dobre. To nám bude chutnať. Ožereme sa jak svine. Jaj! Jaký dobrý. Ejo, to byl můj nápad. Kurva, ale to aj funguje. Hehe. Vidíš, jaký jsme my dobrý? Ale počkaj, však to nerobí pálenku. Jaj, kurva, ty koko, tak si tam mal nalát trošku chemické látky. A je možná to. Dobré. Na peči, ale tak sme sa tešili na tú pálenku a to nám iba pečuje sádlo. Či teda prádlo. Áno, super, 2, 3, 4, ale to bude, áno, kokot. Zadrbaný. Jebopič. Áno, jebopič tam sedí. Ale pozri, mne to vychádza iba chorý kokot. Nič iné. Dáme tam slovo piča. Kokot, zadrbaný. Kurva. Na piče. Ale nám to rozjebalo veci. Kurva. Ja ťa zabijem, ty kokot. Á, tu to je. Áno. Počkaj. Pospájajme to. Albert Kokot. Jo. Ale to vychádza. To znamená, že sme kokoti obidvaja. Furnu. Ej, Do piče. kurva, nie robota. Ty ma tak na Mix Studio. Vás posiela vyjebaný kokot. Na piči. A ne vás, ty kokotov, pada mat, hehe! Čím väčší kokot si, tým šťastnejší si. Československá televízia 1272. Vyjebaný kokot.